Čus bus, vítam vás z nového videa. Dneska toto bude z Outlast časť 2. Čiže už som opravil tam generátory, som to skipol, lebo to bolo fest dlhé. Ja som stále utekal len do skrine, bo som sa veľmi bál, takže pokračujeme v našej, neviem, v našej novinárskej ceste za asi úspechom, alebo neúspechom, neviem. A nám to tam napísalo, že máme ísť sem naspäť do tejto tu miestnosti. Čo? Tam je takto. Asi typouzuje, asi je bugnutý ten typek. To z minulej časti tam proste ma vystrašil k smrti. Bože! Znova! Ten typek a teraz je asi bugnutý, takže mi to napísalo, že mám ísť sem, ťukať si do počítačika, saveuje sa nám to. Čo? Kto? Ty čo do mňa picháš? Haló, ty nie si môj doktor, pana. Prečo? Ten doktor? Teda nie doktor. to je ten, ten otec. Aha, dobre. Vyzerá strašidelné, kamo. Digmore, to vyzerá jak z GTA 5, kamo. Human Labs Haste. Ok. Čiže doktor nás necháva žiť a chce, aby sme toto preskúmali a teda. Dobre. Načítavanie nekonečné. Digmore, tu kde som? Prečo máš taký, blurry vision? Taký divný. To takto tu budem akože chodiť? Že oslepol som z toho? Kámo, keď som z toho oslepol, nech si ma nepraje to ten ten otec, nech si ma z toho nepraje. A inak bojuje, to ten otec sa volá Martin. Aha. Čiže. Počkej, tu máme. Počkej. Mince. I'm inside, bodies everywhere. Blood, burn marks, heads lined up like bottles behind the bar. That Murkoff scientists hung from the ceiling, their baggage say. Murkoff Advanced Research Systems. Murkoff's long-time MO has been to profit off the exploitation of supposed charity and bankroll another billion. How did Murkoff think they would make money of a building full of crazy people? There's some kind of tactical cop pinned like a pig on a spirit. Tells me to get out and then dies. Would have been a good thing to hear when I could still live the way I came. Okay. Fuck. Bro? Čík, typku. Kámo, to voda. Kámo. To sú všetky tí istí typkové, bro. Idem to otvoriť. Prečo by som vás mal nechať? Kámo, akurát teraz, jak to na mňa vyskočilo, tak ja som sa úplne inde kúknul. Kámo, chcem ísť ku tebe. Chcem ísť ku tebe, kámo.
nepustíš ma, tak ty si zlý. Ty si ten, ktorý mi otvoril dvere? Čo ti urobili, bro? Ti roztrhali tvár a prilepili naspäť kamogorilov? Nie. Oni sa, okej. Nekúkam sa na nich. Typku, to nie je to ten? Ježiš. Ja som to tak čakala, som sa vyľakal i tak. No, dobre. Ježiš. Typku, prestaň tu nastrašiť ma. Nikto. Nekúkam. Čo? Typku, ja chcem byť s tebou. Čo má? To je zlý typek. Počkaj. A tu je ten typek. Chudák asi je smutný. No to tak vyzerá. Ešte tu ani nejdem. Aha. Na to tu asi trhá typka. Sarom. Kde mám ísť teraz ako? Aha, hore. Dobre, tak. Ježiš! Bože. Typku, ty mi neurobíš nič? Ty prestaň. Že som nebol pozvaný a čo ani ty, pana. Čo utekáš? Kamo chcel ku mne rozprávať? No, akože... Ne, prosím, dobre, nedajte, že sa otvorí, bože. Aha, a teraz sme tu na čo? Sme teraz tam tými dverami my sem prešli. Ideme skočiť ku tomu typkovi znova. Chudák, bije sa o hlavu. Asi mu, neviem, asi ho kamaráťu. Asi nemá kamarátov tu na, tak si bije hlavičku. Tak sa otvorím, keď chceš, kamo, typku, a môžeš so mnou ísť. Tam boli tu tí holí typci. Follow the blood. OK, nie. Aj že toto nie je to, čo si myslím ja. Saveuje sa to. Blok A. To ten tu. Som videl video a on tam bol proste a tu si tak šepkal. Down the drain. Dobre, ja viem čítať, typku, nemusíš mi tu čítať a ty si slepý. Abo čo, že tak blízko si pri tom. Aha, to sú zabarikadované. Au. No však búchaj do nich, nie? A pôjdeme hneď. No jasné, že tu nebude cesta hneď do toho.
Áno. Áno, počúvam ťa veľmi tak jedným úškom dnu a druhým úškom preč, vieš, tak ťa počúvam, áno. Tak, ale viem, že máš pravdu, aj trochu, aj keď som nevedel, o čom hovorím. Počkaj, Odorici. Nie, tu nám takto bude zásad naháňac. Nie. Hejže môžem ísť stadiaľ preč, hejže. Nie. Že tam je plotka, bo chcem ísť preč. Tohto... Chudák, kámo, policajt to bol, ne? Prečo? Prečo by som mal ísť preč? Ha? Zbijem ťa. Je ťa zbiť. On nech ide preč. On tu robí šitským... Baterka! Yes. Kamo teraz poslednou dobou viac a viac potrebujem baterky. Jo, a to nie je baterka. Ja už to je baterka. Ty ma nechaj už na pokoji. Ja tam nechcem ísť. Ja tam nechcem ísť. Nie. Prečo? Ja tam nechcem ísť. Nie. Nie. Tamadík podľa mňa vyskočí špeky. Špeky podľa mňa Tamadík vyskočí. Tučný chlapček. Nie, to je to ten debol. Nie. Ty, jaže nevieš otvárať. Nie. Typku, ty sa ho nebojíš? On je divný. Ten tu typek je divný. On sa ho nebojí. Čo tu šíbe? On tu iba... Pusť ma, počúvaj ma. Puste ma. Dobre, chápem, ale... Aj tak túto hru nechápem. On reálne nie je. A vydrží. Či tam bolo on iba 24 hodín? Za celú hru? Okej. Nevyskoč na mňa. Nie. Choď preč. Choď preč, Satan, choď preč. Dobre. Jožiši. Ok. Dnešný. Kámo, to je feska z kaderky, tak to ide. Okej. Kámo, tak to by už to nevydržal.
Keep-it. Taký treba. To je tučný chlapček. Špeky. Aha. Ježiš. Som sa zlákol. Dobre. Že tu na mňa nič nevyskočí. Dobre, kámo, tam už dakto bol. Tam som už dakoho videl reálne. Kámo, a to reálne, radšej by som toto tu skočil, alebo išiel na toto, aby som sa slajdol potom a ušiel. Toto je fakt... OK. A kde a jak sa akože do... Aha, oni sú už otvorené. OK. Nemôžem? Čo? Ježiš, dobre, tak to ma asi naháňa, Dobre. Nemôže ísť takto do venčiek, hejže. Bo stučný. No vidíš, krásne, mäkké pristátie si mal, nemusíš sa báť. No však si pristav na tele, na rozdrvených častiach človeka. Špeky, nie. Žiadne také, ne. Žiadne také špeky. Tučný chlapček, toto tu nemôžeš mi robiť takéto zlé veci, vieš? To sú veľmi zlé veci, tučný chlapček. A teraz ťa nevidím a teraz neviem... No choď preč. Áno, môžeš ísť preč, áno. Áno, môžeš ísť tam vojsť kľudne vojdi tam, áno. Tam nevojde, no dobre, choď si tam, kde chceš. Nevidíš ma? Tak asi... Nie! Ja som si minul akože reálne teraz baterku jednu. Tak tu by som asi ukončil toto video. Ak sa vám páčilo, nezabudnite dať like, odber a u ďalšej časti Outlastu sa uvidíme. Alebo možno
dám možno taký mini spoil, že čo bude ako ďalšie video. Bude to Valorant z Vyšu. Tiež dúfam, že sa tešíte na video. A tak zatiaľ ahoj.